dedine býva vychovať si prasiatko a potom ho použiť na zabíjačku. Spočíva to v tom, že v prvom rade si musíme zabezpečiť to prasiatko, priestory preň, kde ho budeme chovať. Chová sa tým spôsobom, že sa krmí domácim odpadom, tzv. Pomím, a ďalej tiež sa dávajú rôzne šroty, jačmenný, pšeničný, z ktorých sa zarábajú tzv. Zmesky. No, keď sa prasiatko vychová do tej jatočnej váhy, tých 120 až 140 kg, kedy je to mäsko najchutnejšie, tak nastane vlastná zabíjačka. Zabíjačka začína tým, že musíme v prvom rade pred zabíjačkou nakúpiť rôzne produkty, ktoré sa použijú na zabíjačku, ako sú rýža, krupy, koreniny. Ďalej, večer pred zabíjačkou sa musí nachystať kotlina na vriacu vodu, kde sa bude ohrievať, ktorá sa použije potom na obaranie toho prasiatka. No, musí sa zjednať mesiar na ten dátum, kedy tá zabíjačka prebehne. No, po príchode mesiara začína vlastná zabíjačka, a to tak, že prasiatko sa zabije omračením elektrickým prúdom a potom nasleduje tzv. Zaklatie prasiatka. Krv z tohoto prasiatka sa chytá a použije sa na výrobu ďalších produktov. Potom nasleduje očistenie prasiatka, a to tým, že sa obará to vriacou vodou a tzv. Škoblami sa tá srsť z neho očistí. Kde by ešte náhodou ostala srsť, tak ide také opalovanie, ktoré už generálne očistí to prasiatko. Potom sa vytiahne na trojnožku, kde sa ešte dočistí, vodou poumýva, osuší. No a nasleduje už potom práca mesiara priamo tak, že prasiatko začne spracovávať. Prvý taký úkon je vyvrhnutie čriev z prasaťa, potom srdce, plúca, ladvinky. Toto sa dáva do pripravených nádob, ktoré sa potom odovzdajú ženám, a toto sa umýva. Keď je prasa vyvrhnuté, tak nasleduje prepilenie prasaťa. Vyberú sa mozočky, ktoré sa tiež potom použijú pri varení. No, ďalej nasleduje odrezanie hlav, tie sa tiež dajú do pripravených nádob. Potom je nasleduje stiahnutie slaninky, to sa ponosí všetko do miestnosti, kde sa bude prebiehať ďalšie spracovanie. Potom opracovanie rebier a karmenadle a nakoniec je stiahnutie zadných stehien. Ešte som... Tieto pripravené veci, ako sú hlavy, ladviny, plúca, kože, podbradok, sa dávajú variť do kotla. Keď sú uvarené, tak sa používajú na prípravu tých výrobkov, či to je už horky, tlačenky, alebo veľmi dobrým zvykom u nás býva, keď je to uvarené, nakrájať podbradok, pečienku, nakrájať veľa cibule, sol, korenie, ocot a poleje sa to tým ovarom, v ktorom sa to varilo. Pridáva sa chleba, uhorky, čalamáda alebo štiplava zavaraná paprika. Na tom sa
ak sa povie, že naje a pochutná si celá rodina. No potom ešte my ako ženy vyvaríme v kotli rýžu, ktorá sa varí 13 minút. Varíme ho takým spôsobom, že ju dáme do takých tašiek, ktoré sme si pošili zo záclon. Varíme krupy sa varia 30 minút. Keď je to všetko mäkké, dá sa to do vandla, prikryje sa to a je to prichystané na ďalšie spracovanie, ktoré robia už potom chlapi spolu s mesiarom. No ak chlapi začnú teda s tým mesom robiť, tak my ženy si ešte zobereme meso, také odrezky na 2 plechy, ktoré dávame piec. Z kostí začneme variť polievku. Máme to tak troška podelené, že dcerka robí mozočky hneď ráno s chlebom, s uhorkou a zabíjačkovú kapustu. Nevesta pripravuje v kuchyni polievku z tých čerstvých kostí, ktorá je veľmi chutná, a pečie mäso. Deň predtým si my ešte pripravíme knedle a udusíme kapustu, aby s tým pečeným mäsom sa mohlo podávať teda knedla a kapusta. Máme to tak trošku podelené. Kto má ešte chvíľu čas medzi tým, tak sa krája slaninka, ktorá sa tiež pripraví na stápanie, aby z toho bolo teda aj masť, aj veľmi chutné oškvarky. Ďalej pokračujú mesiar s pomocníkmi. No, ďalšie spracovanie spočíva v tom, že mesiar rozporcíruje už potom to prasa podľa jednotlivých druhov, a to lopatku, karmenádle a zadné stehna. Toto, ešte je tam panenka, ktorá sa vyberá. Robí sa to asi tým spôsobom, že odrezky a pri opracovaní, ktoré vznikajú, sa dávajú do nádoby s mesom, potom sa dávajú ďalej do kapusty určitý druh mesa, ktorý sa tam hodí. Čo sa týka tých obrezkov, tak dáva sa tam také mäso, ktoré sa použije na klobásky. No. Sa zobelie, dáva sa príprava a je výroba klobás. No ďalej sa vyrábajú húrky, ktoré sa vyrábajú teda z toho vareného, či oberaním mäsa, alebo už z tých ryže. Z ryže sa robia húrky, pravda. No. A potom nakoniec sa vyrába tlačenka, do ktorej idú tiež tie varené produkty, ktorá sa po tomto povarí, zaťaží sa a nechá sa do druhého dňa stáť. Klobásky hotové už idú do udiarne, udia sa až na druhý deň, keď mäso troška vychladne, nemôže sa to robiť také čerstvé. Húrky sa tiež teda poodkladajú a nakoniec sa robí zabíjačková kaša, ktorá sa robí s krupou a pridáva sa tam teda tie koreniny a zomelie sa krv a spraví sa zabíjačková kaša, ktorá slúži potom na tie, ak sa povie, že výslužky. Po tomto všetkom sa hneď tie výslužky rozdajú, to znamená, že sa dá do misky kaša, oškvarky, húrka, klobáska a už z tých slanín a rozdáva sa to po susedoch alebo teda po tej rodine. No najhoršie na tom, aspoň pre mňa, bolo, že radšej som vždycky prasa chovala ako zabíjala, pretože tam je veľa umývania, či riadu, či miestnosti, či všetkého. Potom na druhý deň sa mäso balí do mrazničky, nedávame to ten istý deň, necháme ho vyvetrať a zabalí sa na ďalšie spracovanie.
Na tom všetkom teda u nás najlepšie je to, keď vidím celú rodinu pohromade, ako sa krmia tým, čo každému chutí, každý je spokojný a usmiatý.